A teraz si pripomeňme slova blahoslaveného Bartolomeja Longa, obráteného satanistu. Napriek pokániu som bol neustále prenasledovaný myšlienkou, že patrím Satanovi a stále som jeho otrokom a že na mňa čaká v pekle. Keď som na to myslel, dostal som sa do stavu zúfalstva a bol som blízko sebevraždy. Vtedy som v srdci počul ozvenu slov oca Alberta, ktorému opakovala panna Mária. Ten, kto rozširuje môj rúženec, bude spasený. Tieto slova osvietili moju dušu, padol som na kolená a zvolal som. Ak sú tieto slova pravdivé, budem zachránený, pretože neopustím túto spustošenú zem, tým tu nerošírim tvoj rúženec. Presne v tej chvíli sa ozval zvon farského kostola, ktorý ľuďom ohlasoval čas modlitby aniel pána. Bolo to ako pečať môjho rozhodnutia – pevný návod do najbližšieho obdobia, ktorého sa niektorí tak veľmi boja. Blahoslavený Bartolomej Longo o Márii Vzývaj Máriu, nech jej meno nikdy neopúšťa tvoje pery, nech nikdy neodíde z tvojho srdca. Nasleduj Máriu a nikdy nezídeš cesty. Ak premýšľaš o Márii, nezablúdiš. Ak sa držíš blízko Márie, nepadneš. Ak ťa Mária chráni, nemáš sa čoho báť. Ak ťa Mária vedie, nevysilíš sa. Ak ti Mária pomáha, dvojdeš do neba.